Ahojte, vítajte pri ďalšej časti relácie Fit Kuchyňa, kde ďalším mojím hosťom je moja kolegynka Stanka. Ahoj Stanka. Ahoj Ani. Čo nám budeš dneska variť? Tak dnes som si pre vás pripravila morčacie mäsko. No, tak sa ideme do toho pustiť, tešíme sa. Takže Stani, povedz nám, že čo vlastne potrebujeme na tvoj recept. Takže keďže sa to volá morčacie mäso na paprike, samozrejme budeme potrebovať morčacie mäso, konkrétne morčacie prsia. A potom tie veci sú už veľmi jednoduché, pretože v podstate ide tam najmä o koreniny, ale budeme potrebovať cibulu, budeme potrebovať rajčinový pretlak, samozrejme tuk. Ja uprednostňujem kokosový tuk. Samozrejme, ako teraz momentálne je to veľmi populárne, všetky fitnessky najviac fičia na tomto kokosovom tuku. A potom tie koreniny, spomínané sol, korenie, hlavne sladká mletá paprika, je tam nové korenie a bobkový list, ktorý tomu dodá takú vôňu, takú arómu. A toto je? A to je potom na také zahustenie ja používam kurací bujon. Kto nemá rád, nemusí dávať, ale ja teda dávam zvýrazniť to chuť, ale myslím si, že teraz sa netreba obávať týchto bujonov, pretože aj v Bioshope sa dá kúpiť veľmi kvalitný, kde je bez cukru a také zdravšie veci sú, takže dá sa aj... A ten kokosový tuk, prečo práve kokosový tuk? Tak ako je vo všeobecnosti známe, tak kokosový tuk má veľmi dobré výživové hodnoty a vlastne ja teraz tým, že som aj v príprave, tak ja sa snažím používať vlastne ten kokosový tuk a výrobky z kokosu. Dá sa povedať, že vo všetkom, či už aj kokosový cukor alebo mlieko kokosové má lepšie hodnoty. Takže pre teba je taký najvhodnejší, hej, s tým. To už mám otestované a samozrejme má aj veľmi dobrú chuť, takže si myslím, že nie je o čom. Určite áno. Takže v prvom rade ja si teraz nakrájam morčacie mäsko na také väčšie kocky, ale tak samozrejme je to na vás, že kto má ako rád. A teba by som poprosila zatiaľ, keby si mi očistila cibulku. Taká veľmi nevďačná robota pre mňa. Ďakujem, poplačem si pri tom, rada. Ale ja mám na to jeden zlepšovák. Používam na to slnečné okuliare. Ale? Áno, aj v miestnosti. Idem po ne asi. Vyzerá to veľmi smiešne, keď si vnútri, v izbe a používaš slnečné okuliare, ale naozaj vtedy neštipú oči. Bola som asi na to aj trošku pripravená, že sa môže niečo také stať. Ja teraz ukážem asi, na aké veľké kúsky ja krájam to mäsko. Ja ho krájam asi takto veľké. Tým, že ho budeme variť v tlakovom hrnci, tak vlastne to mäsko, tie menšie kúsky sa rozpadnú, ale niekto má radšej, keď proste tam nájde, tým, že to bude na šťave, že to bude mať šťavu, tak má rád, keď tam nájde proste nejaký taký väčší kus mäsa, ktoré môže aj trošku pokrájať a má pocit, že nie je to len nejaká kaša, ale naozaj sa tam nachádza aj mäso. No a zvolila som na tento recept morčacie mäso preto, lebo morčacie mäso má omnoho viacej bielkovín ako kuracie mäso a má menej tuku. Teda keď sa bavíme samozrejme kuracie prsia versus morčacie prsia. Tak ja teraz aj momentálne túto prípravu používam najmä morčacie. Ako som už spomínala, že obsahuje, by som povedala, na 100 gramov na 100 gramov gramaže obsahuje asi 25 gramov bielkovín. A možno len nejakých 6 gramov tuku. Takže je veľmi, veľmi vhodné aj do diety. A nehovorím o tom, že človek má aj pocit takého zasytenia väčšieho, keď si dáš morčacie prsia. A samozrejme veľmi chutné, lahodné, dá sa rýchlo pripraviť na rôzne spôsoby ako kuracie. Ty ho vlastne v diete tiež preferuješ toto morčacie či viac kuracie? V minulosti som vždy robila viacej kuracie mäso, ale teraz hovorím, že túto prípravu, čo mám túto jesennú, tak myslím si, že kuracie mäso som robila možno 2-3 krát.
najmä teraz fakt už si sa ho prejedla. Asi je to tým, že súťažím už nejakých 4-5 rokov, tak naozaj, že niektoré tie recepty sa nedajú používať do nekonečna. Presne tak. Tak teraz mi najlepšie vyhovuje toto močacie mäso. Ale ja aj keď robím rôzne mäso, tak vždy sa snažím tie najchudšie druhy mäsa vyberať. Že keď morčacie, tak prsia. Keď kuracie, tak zase prsia. Keď hovädzie, tak vyberám si buď pravú alebo falošnú sviečkovú. A čo povieš na bravčovú panenku? Tak ja príliš bravčové mäso som nikdy nepreferovala, ale tak na zmenu... Lebo predsa len bravčová panenka patrí medzi tiež chudé mäsko. Áno, to máš pravdu. Len ja tam stále cítim... Tú bravčovinu. Hej. Takže ja sa snažím vyhýbať, ale veľmi som si obľúbila v poslednej dobe divinu. Keď má človek prístup k divine, tak raz za čas, a teda samozrejme ryby, hej, ale tak keď berieme do úvahy mäso, tak hlavne teraz tá morka, hovorím, že ja ju môžem jesť asi každý deň. Tie slnečné okuliare by sa ti hodili. Prečo? Ty si sa do toho... Ale som celkom silná, ako ešte to stále potláčam. Ale ty si sa do toho tak vložila, že ty až nad tým plačeš. No. A nie je to náhodou tým, že nejdeš súťažiť teraz? Že vyroníš za tým slzu? Ale teda, nejdem súťažiť a je mi to naozaj veľmi ľúto. Nevadí. Teším sa, že prídem podporiť vás všetky baby, čo vás mám rada. A je mi ľúto, že nebudem teda vzadu, v zákulisí za vami, spolu tak možno sa tam dostaneš, nie? No, tak postavím, Prídeš nás natriť. Je mi to ľúto, ale teším sa už zase teraz už som tak už namotivovaná, už som tak hlavou vpred, že teda idem na jar a už sa sústredím hlavne na tú jar, takže... Dobre, takže pozerám, že máme už nachystané všetko. Takže teraz, keď máme nachystanú túto morku, ja robím to, že ju blanžirujem. Blanžirovanie v podstate znamená to, že dáme si zohriať vodu, čistú nesolenú vodu. A keď začne vrieť voda, tak morku hodíme do vody na takých 5 minút krátko povariť. Takže ako som ti spomínala, toto mäsko si ideme blanžirovať. To znamená, že ho, vidíš, nám voda vrie, už veľmi besno. Takže slabšie? Nie, zatiaľ v pohode. Dáme tam teraz to morčacie mäsko. Do horúcej vody, Do horúcej vody, takto. Ani sme ju neosolili, nič sme tam nedali do tej vody, proste iba čistá vriaca voda. A teraz to necháme takto asi 5 minút, nech sa uzatvorí to mäsko. Tak, aby to vrelo, hej? Tak najsilnejšie. Áno, ono trošku sa ti to stiahlo tým, že si tam dala to studené mäso, ale môže to takto zostať. Veľa ľudí sa pýta, že prečo, že aký to má zmysel, mohla som to dať priamo do hrnca. Má to taký zmysel aj v podstate mäsko, keď dávaš na opekať na olej, tak takisto dávaš na rozohriatý olej a počkáš, kým sa ti zatiahne. Áno, je chutnejšie potom. Áno, zostane tam všetka tá šťava, zostanú tam všetky živiny, takže v podstate spravím to, že takto sa uzatvorí a potom ho už dám iba do toho hrnca. Zatiaľ my si môžeme teraz už speniť cibulku. Používam na varenie väčšinou tlakový hrniec. V tlakovom hrnci to máš vždy veľmi rýchlo urobené. Dáš si tam robiť mäsko sa pol hodinku robí a ty si môžeš už popri tom hocičo iné robiť. Takže ja asi bez tlakového hrnca, ja by som asi nespravila vôbec nič. Takže zatiaľ sa nám to mäsko robí, tak dáme si rozpáliť kokosový tuk. Asi koľko? Ja dávam takú malú lyžičku, takú trošku na kopec, lebo zase záleží na samozrejme, že áno, ale taká na kopec. Dve malé lyžičky, alebo jedna veľká. No, takže asi jedna veľká. Tak to už je na preferencii každého. Keď dá viacej, nič sa samozrejme nestane. Bolo jedno obdobie, keď som robila aj že bez, ale vtedy som zničila asi všetky hrnce. Poznám.
Všetky sú čierne. Áno. Aj tento, myslím si, že tú svoju životnosť už pomaly bude mať za sebou, ale tak hádam ešte vydrží jednu. Ale celkom v pohode. Dobre, teraz tam dáme tú cibulku. Ty môžeš prosím ťa zatiaľ zliať už to mäsko cez sitko. Keď ti tam zostane trošku vody, nevadí, lebo vlastne bude sa tam prilievať tak či tak voda. A potom to môžeš to asi mäsko do tejto môžem... Aha, dobre. No, to sú také väčšie. Ja som zvyknutá, ja som pôvodne robievala také polovičné, ale teda môj manžel, on má radšej sú šťavnatejšie, také keď sú veľké, väčšie. keď sú, hej. Dobre, ja som tam dala ten rajčinový pretlak. Teraz... To bolo taký menší rajčinový? Maličky, hej. Maličky, áno. Neviem, aké balenie... Je menší a väčší, tak to menšie. Ja nič až tak nemerám, ja to väčšinou všetko robím od oka, alebo ako tým, ja. že už máš nejakú prax s tým, tak už vieš, koľko tam máš asi tak dať. Dobre, teraz tam dáme mletú sladkú papriku, červenú, a tej tam ide, by som povedala, aj dosť veľa, aj 2 lyžice. Stačiť. Áno, ako cítiš, vlastne ona sa, tá paprika tak ako keby opečie na tom oleji a ona má takú výraznejšiu chuť potom. Môžeme dať sol a korenie. Pozor na to korenie, to je iba... Viem len taďal, to by som strašne dlho dávala, tak preto som si to otvorila takto, lebo to ide zase taká lyžica. Že až tak dosť veľa. Áno, ja mám rada pikantné veci, ja mám rada výrazné chute. Sol. Možno aj opatrnejšie, takú lyžičku. Lyžičku. Nie polievkovú, ale malú. Radšej si dosolíme. Áno, radšej si dosolíme a tým, že budem dávať ešte aj ten bujon, tak si myslím, že výrazná chuť bude dostatočne. Zvyknem dávať aj nejaký druh vegety, ale teraz momentálne sme nezohnali nejakú takú v biokvalite, lebo bežne vo vegete býva cukor. Dobre, teraz by sme tam už mohli dať to mäsko. Takže teraz tam iba vysypeme to mäsko. Zvyknutá som zase, že dávam ja aj raz také množstvo. Toto bol balík, ktorý mal asi kilo. Ale ja robím aj, poviem pravdu, že asi aj z 3 kg naraz. Toľko zješ, hej? Tak spolu s manželom, nie že sama, ale ako... Takže ty 2 kg a kilo. Ja som veľmi mäsová a mala som teraz obdobie, kedy v podstate som dosť veľa mäsa jedla. Musím pravdu povedať, že na obed som mala možno aj 300 gramov alebo niekedy 0,5 kg mäsa. Ja to takisto poznám. Teraz by som poprosila vodu. Uvidíme, že koľko... To mäsko by malo byť zaliaté. Teraz dávam tak, aby to mäsko... Bolo celé ponorené, hej? Aby bolo celé ponorené. A zase ďalšia vec záleží, či to chcete viacej mať šťavy. Že bude to naozaj, že bude to príloha k cestovi, bude ako príloha cestoviny. S omáčkou. Áno, a bude viacej omáčky, alebo to bude také hustejšie. Teraz do toho vlastne dáme to nové korenie. Guličiek môže byť 5 guličiek, na tom nezáleží až tak. A podstatné je veľmi ten bobkový list, ktorý tam dodá tú vôňu. Dobre, a teraz tam dám ešte aj ten bujon, ako som spomínala. Zamiešam. A teraz už iba zatvoríme ten tlakový. Nie. Dobre. Nie, nemusíš sa báť. Ja ho mám otestovaný. Keď som ho jedenkrát v živote používala, tak ja som normálne bola tak vzdialená od neho. Keď robíš mäso, nemalo by sa nič stať. Takže medzičasom, ako sa nám mäsko robí, tak by sme si mohli urobiť nejakú prílohu k tomu. Mala som tak celkom super nápad, že urobíme namiesto ríže, čo ja bežne robím, buď rýžu, alebo nejaký druh cestovín, či už špaldové cestoviny, ja milujem špaldové cestoviny, alebo aj bežné môžu byť. Ale ty si mala dobrý nápad, že môžeme urobiť rýžové rezance, bude to také trošku iné, tým, že tam bude omáčka. Lebo je tam tá omáčka, no. A ja by som ešte medzičasom urobila zásmažku do tej omáčky. Zase, tá zásmažka byť nemusí. Keď chce niekto dietnejšiu verziu, naozaj bude to stačiť len takto, ako to je.
Ale tým, že ja teda robím to nielen pre seba, ale aj pre manžela a je to také, by som povedala, trošku také smotanovejšie, trošku hustejšie, tak používam zásmažku. Jeho neobmedzuješ, hej, za to, že ty si Neobmedzujem ho, ale niekomu by to vadilo, že je to maslo, ale tak ja si myslím, že troška toho duchu naozaj nikoho nezabije a ako sme sa už aj predtým bavili, že naozaj každý tú prípravu má trošku inak zameranú, niekto naozaj, že by som povedala ešte práve, že aj preferuje takéto zdravé tuky. Predsa len je to kvalitné maslo, takže... Hej. A dá sa použiť, keby má niekto s tým naozaj už veľký problém, tak môže použiť kokosový tuk. Aj s tým som to skúšala, je to dobré. Samozrejme, maslo je lahodnejšie. Skúšala som to aj s ghee maslom, ktoré je, by som povedala, možno trošku ešte na také kvalitnejšie. Má to však takú svoju špecifickú chuť, ktorá nemusí každému vyhovovať. Nebolo to zlé, alebo robím vám aj tak, že pol na pol maslo spolu s tým ghee maslom. Dobre, takže dáme si roztopiť toto maslo. To asi trošku slabšie. Áno. Tým, že veľa rozprávame, tak sa trošku zohriel viacej hrdinec. No neviem. Čarodejnice. Abrakadabra. To už môžeme vyliať asi. No, to už máme spálené. Toto kvalitné dobré maslo momentálne zhorelo. Dobre. Takže... Môžu aj zhorieť. Aj maslo nám môže zhorieť. Dobre, poďme na to. Takže dáme si teraz, urobíme zásmažku. Dáme si tam to maslo. Počkáme, kým sa nám trošku rozpustí. Ja nie som nejak ani profesionálna kuchárka, ani nič, ale to je presne to, ako sme sa bavili, že tým, že naozaj že musíme si stravu chystať a že naozaj, že nemôžeme sa chodiť niekam bežne stravovať, tak sa človek musí naučiť. No a niektoré veci možno nie sú úplne technicky správne. Takže je to jednoduché, áno, stravovať sa stravu je jednoduché, len pokiaľ chceš sa tým mať to ako svoj životný štýl, nedá sa stále jesť to isté, čiže práve preto sa musíme trošku vyhrať tej kuchyni. Takže ja som tam teraz dala asi takú kopcovitú lyžicu, veľkú polievkovú lyžicu špaldovej múky hladkej. Zasmažku som už veľmi dlho nevidela. Zasmažku si, hej, to ešte naposledy babička robila, nie? No, ja som akože predtým, než som začala cvičiť, ja som jedávala normálne a aj som varila normálne, takže asi vtedy, a to bolo asi 3,5 roka dozadu. Keď si zoberieš, je to lyžica masla a lyžica múky na dosť veľký objem, no. Takže je to, ja si nemyslím, že by to bolo až taká katastrofa. Mäsko sa nám dovarilo, počkali sme tých 30 minút a teraz vlastne ideme otvárať ten hrniec. Mäso máme hotové. A môžeš mi prosím ťa pustiť ten hrniec. A teraz vlastne do toho primiešame tú našu zasmažku. Tak to urobím. A jednoducho tam šupneme. Čiže takto sa stravuješ normálne mimo sezónu, keď si napríklad v objemovej príprave. Áno, to už môžeš vidieť, ako sa to zahusťuje. Už to aj vonia. Som šla ešte niečo. Kľudne, kto chce takú menej zdravú verziu, môže si tam pridať smotanu, môže si tam pridať biely jogurt. Je to také niečo ako klasický perkel, čo poznáme. V podstate áno. Toto bolo morčacie mäso na paprike, ktoré jedáva aj fitnesska Stanka Prítrská. Najskôr sme morčacinu nakrájali na stredne veľké kusy a vložili sme ich do vriacej vody. Na rozpálenom kokosovom oleji sme chvíľku nechali nakrájanú cibulku, do ktorej šla mletá sladká paprika, mleté korenie a soľ. Potom Stanka pridala scedené mäso a po premiešaní doliala toľko vody, aby bolo všetko mäso v nej ponorené. Ďalej sme pridali nové korenie, bobkový list a slepačí bujón. Pri tom bujóne si dajte pozor na to, aký zvolíte. Samozrejme nehovoríme o chuti, ale o zložení. Všetko sme nechali uvariť v tlakovom hrnci. Do uvareného mäsa potom Stanka pridala zásmažku z masla a hladkej špaldovej múky. Ako prílohu sme tentokrát zvolili ryžové rezance.
Na budúce sa vo Fit kuchyni objaví Andrea Neumannová, ktorá nám ukáže svoj recept na čokoládovo-proteínové brownies. Ďalší sladký, ale napriek tomu fit recept uvidíte, ak si nás zapnete aj na budúce.